Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thunderi a nikdy by som nepovedal, že sa mi niečo také podarí, ale máme tu záznam hry s atomovkou, ale neviem tak ledáky. Získal som ju za 2 minúty a 25 sekúnd s AAčkom ZA35, na ktoré som nedávno točil video. A v tomto videjku si teda rozoberieme túto rýchlu bitku a zistíme, či to bolo skillom, šťastím, alebo enemy skill issue, alebo všetko dokopy. Na detailnejšiu stratégiu a podobné tipy sa pozrieme po bitke. A hneď na začiatok som to rašnul úplne najviac, ako sa to dalo. Dostal som ešte k tomu tú novú verziu tejto východnej Európy, ktorá je úplne unbalanced, ako ste si mohli všimnúť. Tak už som krásne pokosil nielen jedného, ale teraz už aj dvoch, teda troch. Je tam aj BMPčko, ktoré som sejmul. No a jediný problém je samozrejme nejaký ten pancierovanejší tank, ako tá T-55, od ktorej som už aj dostal. Dostal som tu motor a trošičku som tu horel, ale pointa je, že mám tu na dom a viac menej mi trčí len motor, takže jediné, čo mi môžu spraviť, je zase ma zapáliť a pre ten prípad mám ešte hasičák. No ale nejak asi zabudli, že som tu, alebo tá T-55 proste nejak dlho nabíja, alebo už tam strela po niekom inom. Vidím, že tam Vickersa sejmula. No a ja tu mám sakra šťastie, že ma tu na nesejmulo delostrelectvo, pretože mám na to celkom šťastie, že ma celkom zabíjajú. Ale zvládli sme to a ďalšou takou prekážkou je Petn, ktorého skrátka nepennem. A jednoducho sa ho snažím len nejak omráčiť, aby nemohol nikam ísť a nemohol strieľať, takže hlaveň a pás, to je taká klasika. No a že by toho nebolo málo, tak tomu Petnovi došiel na pomoc Turm 3, ktorý dostal. Ten síce chudák dával pozor, čo sa deje a že tam niečo je, ale akurát to moc nevychytal. Tie hlavne sú už veľmi prepálené, červené, rozstavené železo. Od tej neustálej palby a ešte si tam sejmem Gepiho, ktorý absolútne nedával pozor na mapu, ale že absolútne vôbec, a takisto chudák Marder, ktorý ešte o sebe nechal vedieť, pretože strieľal z kanónu. A ja už sa dostávam pod intenzívnejšiu palbu, pretože už som pri spawne a dostal som radar a ešte k tomu aj koleso mi takto vyletelo do vody a máme tu koniec našej cesty, pretože tej 62, tej by som fakt nič nespravil. No a takýmto spôsobom sa už dostávam pomaličky aj do Jaguára, ktorý už nosí atomovku. No a čo je taká nevýhoda je, že sa musím spavnúť z letiska, takže trošičku to potrvá, kým tam doletím. A jediným teraz objektívom, ktorý mám, je nechcípnúť a to niekedy je ťažké, ale myslím si, že takto obzvlášť na začiatku hry šanca nájsť, že by ste stretli nejaké lietadlo, a to nemusí byť len čisto jety, ale aj nejaké nižšie BR, tak je veľmi nízka a vidím tu máme Lightninga, čo je možno tiež tak akože sranda. Ale v čete sa už ozývajú ďalší súdruhovia, že ako je to vôbec možné, že či som hacker, cracker alebo ja neviem. Takže je to dosť o tom, aký národ hráť a aké BR-ko musím uznať, že nie vždy je to takto možné. A najlepšia stratégia, ako sa vyhnúť nejakej prípadnej hrozbe zo strany lietadiel a protilietadlovej obrany, je letieť nízko alebo mega vysoko, ale samozrejme Jaguar nie je taký rýchly, aby som letel nejak extra vysoko a naberal rýchlosť, takže druhá možnosť je viacej realistická pre takýto druh hrania a taktiež dá sa aj trošičku počkať si, vystúpať si a potom viac menej mať 100% šancu na zhod, ale toto je nejaká 90% dajme tomu. A tým, že letím nízko, je problém ma vidieť. Za ďalšie, dostanem sa veľmi blízko cieľu bez toho, aby po mne strieľali AAčka, a lietadla ma teda ani moc neuvidia, pretože sú tu stromy a dosť blbo sa to detekuje. A čo je ešte super, je, že to môžem skrátka zhodiť kdekoľvek a najlepšie to zhodiť skrátka na moju stranu. A máme atomovku. Easy peasy, lemon squeezy. Najrychlejšia atomovka v mojom živote. Tak teda poďme sa teraz pozrieť na stratégiu, nejaké tipy, triky, ako získať atomovku v podobne rekordnom čase. Ešte než sa na to vrhneme, rád by som poďakoval členom Sopel, Martnopálka, Fury, Amonka, Feret, Michal Beňo, Mimajt a Karel Peč, ako aj ďalším za podporu. Na začiatok by som rád rozobral stratégiu, ako vôbec je možné tak rýchlo dosiahnuť hranice 2500 spam pointov. Ak sa zamyslíte nad tým, nad nejakým klasickým konvenčným tankom, ktorý nabíja okolo 6 sekúnd,
tak za 2 minúty stihne nabiť teoreticky 20 krát, ale to sme ešte nezarátali cestu na boisko. Takže to úplne vypadáva z hry. Okrem toho, chceme nejakú rýchlosť, aby sme čo najskôr eliminovali, teda skrátili ten čas jazdy na boisko, a do hry sa teda dostávajú kolesové tanky. Takýchto je stále celkom dosť na výber, avšak žiaden nemá nejak silný kanón extra, ak teda nehovorím napríklad do Roykatovi 105, so 105 a ani kadenciu, pretože skrátka nenabíhajú dosť rýchlo, ktorá by umožňovala takéto počty kilov. A teda mojou voľbou sa stalo ZA-35, Ačko s dvojicou 30 mm kanónov a mobilitou Roykata. A dokonca nie som sám, pretože na YouTube som videl už viac takýchto videí, ale ani jedno, ktoré by to dokázalo so ZA-35 za takýto čas. V podstate všetky rekordné časy majú buď IEVčka alebo AAčka, hlavne kvôli tomu, že na určitých BRkách je veľa papierových tankov, teda nemecké tanky hlavne. A pre IEVčka a AAčka to je denný chleba, a keď sa spojí ešte výborná strelecká pozícia s manevrovacími schopnosťami, taká tomovka je potom istá. Dôležité je, čo je potrebné brať do úvahy, je BR-ko, pretože ako si všimli, tak vždy ma zničili sovietske tanky, a to nie je náhoda, to je fakt, ktorý treba spracovať pri hraní AAčok všeobecne, pretože na tomto BR-ku, obzvlášť okolo 8 do 9, dajme tomu, sa stretávajú všetky národy a hrajú proti Nemcom s veľmi papierovými tankami, ako Tamko, Leopard jednotka, ktoré skrátka nerobia problém pre nejaké AAčko a celkovo problém pre žiadny iný stroj. Takže v momente, keď sa stretnete so sovietskými tankami, je to problém, pretože ich nie je možné nejak klasicky zničiť spredu, a jediná možnosť je teda z boku, alebo skrátka ísť preč a využiť teda mobility, a preto chcete mať nejaké AAčko, ktoré je veľmi mobilné. Takže Shift and Marksman a spol neprichádzajú do úvahy. My sa nachádzame v hangári, a čo som ešte chcel dodať je, že je to možné spraviť aj v iných národoch, samozrejme s inými strojmi. Jeden, čo mi práve napadol, je BMP 2M-ko, ktoré skrátka ja hrám na top tíre, a niekedy sa mi s ním podarí hneď zo začiatku dať za nejaké 2-3 minútky 1000 pound pointov, a to je proste tank, ktorý je na 10-0 a ja ho hrám na top tíre. Takýchto tankov je samozrejme viac. To isté by sa dalo spraviť aj s 2S38 a v podstate s akýmkoľvek tankom alebo AAčkom, ktoré má nejaký rýchlopalnejší kanón, takže prebíjanie napríklad pod 2 sekundy, dajme tomu, čiže nejaké ASTV oko prichádza taktiež do úvahy. Potom T114, čo je 7-7, čo je asi čo najnižšie, čo by sa možno dalo spraviť, alebo niečo, čo skrátka má nejakú penetráciu a dá sa s tým niečo zničiť, alebo na druhú stranu vaši enemáci sú príliš slabí, aby vydržali tu na 68 pene. Takže treba si nájsť nejakú skulinku v matchmakingu a využiť ju naplno. Takže dúfam, že sa toto videjko páčilo, bolo určite netradičné a rozhodne budem rád, ak mi dáte dole do komentárov vedieť, či sa vám takýto štýl videí páči a či by som mal natočiť možno niečo podobné zase inokedy. Takže my sa vidíme pri ďalšom videjku.